je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Nemala by to byť dlhá kapitola, pretože každý level obsahuje iba jednu lekciu, takže celá kapitola má vlastne iba 5 lekcií. Teóriu sme mali v minulé lekcii, takže dáme sa hneď do práce v téme datív osobný zámen. Ja vám čítam knihu. Ben onu bir gazeteye okurum. Toto bude kniha, kde sa bude stále len... Toto bude lekcia, kde sa bude stále len čítať. Ja mu čítam noviny. Nejaké noviny, nejaký denník. Biz size gazeteleri okuruz. My biz vám size gazeteleri okuruz. Okuruz. My vám čítame tie noviny, tie denníky. Onlar bana bir kitap okurlar. Oni mi čítajú knihu. Sen onlara bir kitap okursun. Vy im čítate knihu. O bize bir kitap okur. On alebo ona, pretože on tu nemáme, takže ona. Ona nám číta knihu. Ben sana bir kitap okurum. Ja ti čítam knihu. Ona mu číta knihu. O, ona bir kitap okur. Ty im čítaš knihu. Ty tu nemáme, tak tú vetu musíme dložiť ako vy im čítate knihu. Sis. Im. To je onlara. Onlara. Nejakú knihu. Bir. Kitap. A čítate okursunus. Koncovka sunus. Okursunus. Žena mi číta tú knihu. Kadin. Bana. Bana. Kitabi. Kitabi. Pretože je tam tú knihu. Špecifický priamy objekt. A číta. Okursunus. Perfektne.